to sa ešte zapýtame pána. A vy môžete porozprávať o čom napríklad? O tých úspechoch, kde ste boli? No to skôr oni vedia, že presne, lebo si nepamätám, tiež nebol s nimi. Môžem o tom... Môžete povedať aj týchto Žilinčanov? O tom to aj, že vlastne... Tak tohtoročné sústredenie prebieha na Strednej škole požiarnej ochrany v Považskom Chlumci, kde budú prebiehať aj ostatné 4 sústredenia. Je tu areál vybudovaný na 100 metrov cez prekážky a lezenie do 4. názemného podlažia cvičnej veže. Dajú sa tu nacvičovať požiarne útoky, veľmi výhodné podmienky, že máme všetko na jednom mieste a takto môže prebiehať prípravný kemp. A kto všetko sa chodí do toho? Na tieto sústredenia je tu teraz reprezentácia Slovenskej republiky v asijskom športe z povolania, ale sú tu ďalej aj sústredenia dorasteneckej reprezentácie dorastencov, dorasteniek a žien, ktoré tiež pôjdu do tohto roku na majstrovstvá sveta do Čiech v júli. A môžete porozprávať to, že chodíte vlastne vyučovať, neviem, či vy konkrétne tiež do týchto žilinských tried, ktoré sú? Nie. Okrem funkcie asistenta trénera v reprezentácii mám funkciu aj hlavného trénera dorasteneckej reprezentácie, takže venujeme sa aj mládeži, nielen reprezentantom v hlavnej kategórii, ktorí vlastne tento rok majú majstrovstvá sveta v Kazachstane v septembri. A môžete tak, aby vedeli diváci, že koľko tých ľudí tu je, ako sa sem dostali? No, reprezentácia sa skladá zo širšieho výberu, kde je asi 15 ľudí, z ktorých potom priamo pred majstrovstvami alebo pred olympiádou každé 4 roky sa vyberá to súťažné družstvo, ktorí sú v najlepšej forme a budú nás reprezentovať na majstrovstvá sveta. Ešte ma tak zaujímalo, keby ste aj povedali o tých ženách a dievčatách, či sú tu, koľko ich tu je a tak? Či majú záujem? To by som, on príde, tréner ich sem ešte je tu. Hej, takže tréner žien príde za chvíľočku, takže on by mohol. No.